Mišo Dočolomanský totižto mal 66 rokov a robil si srandu z toho, že je dôchodca a hrá Janošíka ako dôchodca. A on dokonca mi povedal taký fór, neviem, či to poznáte, že aký je rozdiel medzi anglickým, francúzskym a slovenským dôchodcom. No takže, francúzsky dôchodca si ráno do pohára naleje božolé a celý deň presedí na brehu Seiny. Anglický dôchodca si ráno do pohára naleje whisky a celý deň presedí s kamarátmi v kaviarni. Slovenský dôchodca si ráno do pohára načúra a celý deň presedí na poliklinike. Želaj, sú tam ešte nejaké. Áno. Môj dedeček neučívával jodlovať holali, holali a ho. A zítam se nebudeš pak litovat, holali, holali a ho. I když neumím to jako teda, jule, jule, zas to zkouším, mě to nedá, jule, já ho. Můj dědeček mi učívával jodlovat, holali, holali a ho. Známy herec, známy moderátor, kabaretier, humorista, spevák, imitátor. Dúfam, že som povedala všetko. V ktorom tomto kvázi zamestnaní sa cítite najlepšie? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na tú príjemnú akciu dnešnú. V čom sa cítim najlepšie? Vyštudoval som herectvo. Povedané, inak papiere mám na herectvo, takže asi tam, ale v zásade skôr ako som robil herectvo, som skúšal spievať amatérsky s kapelou školskou až po festivály, ja neviem, Mladá píseň Jihlava, to bolo vtedy celočeskoslovenská súťaž, takže v zásade mi to je jedno. Ja sa cítim dobre všade, kde sú okolo mňa dobrí ľudia a je to v zásade úplne jedno, čo práve vtedy robím. Vy ste spomínali, že ste teda vyštudovali herectvo, všetci to o vás aj vieme, ale možno mnohí nevedia, že vy ste najprv skončili priemyslovku, však aj ste začali študovať na Vysokej škole technického zamerania nejakého. A ako ste sa teda vlastne dostali k tomu herectvu, ako ste sa teda prepli? Vidím, že vy to viete o mne viacej, ako som si myslel normálne, až som začal mať trošku taký rešpekt. Nie, žartujem. Chodil som na stavebnú priemyslovku v Trenčíne, ja som rodák z mesta Trenčín. Na stavebnú priemyslovku som chodil z jednoduchého dôvodu, už som to niekde spomínal. Keď som sa pozeral z okien základnej školy, tak som videl, že študenti stavebnej priemyslovky chodia domov už o 10. do obedu. To sa mi veľmi páčilo. Som mal, toto je škola pre mňa. Tak som si dal prihlášku, spravil som prijímacie pohovory, prijali ma, až potom som zistil, že tí, čo chodili o 10. do obedu domov, to boli tí, ktorí sa z kapacitných dôvodov nezmestili do rysovne a chodili rysovať po obede, čiže len sa im delili hodiny. Takže som naletel, ale neľutujem to, spravil som si priemyslovku a potom som si ako si ešte netrúfol ísť na herectvo, lebo som ochotnícke divadlo v Trenčine robil nejaký rok, rok a pol. Tak som klasicky pokračoval na vysokú školu, technickú, stavebnú fakultu, čo považujem za najväčší zázrak v mojom živote, že ma prijali na stavebnú fakultu, lebo som musel robiť skúšky z matiky, fyziky a deskriptívnej geometrie, čo teda nechápem dodnes, ako som spravil, ale spravil. Len viem, že keby som to nebol spravil, bol by som išiel na základnú vojenskú službu a už nikdy by som sa asi nerozhodol študovať herectvo. No a keď som bol na tom prvom ročníku na tej vysokej škole, tak som moderoval rôzne školské podujatia. Býval som na internáte, na Bernoláku a tam bývali také klubové večery. Ja neviem, nejak som sa k tomu dostal, ani neviem, ako to už si nepamätám. A začal som moderovať tie množstva takých večierkov, no množstva, možno za toho pol roka ich bolo 5. Ale som zrazu zistil, že ma to baví a že mám aj odozvu u ľudí, tak som nejako nabral odvahu, išiel som naspäť na moju strednú školu, vypýtal som si kópie vysvedčení, odporúčania, neviem, čo tam sa ešte všetko dáva na prihlášku. Išiel som na prijímacie pohovory na VŠMU a na moje prekvapenie ma hneď na prvý pokus prijali a odvtedy sa môj život zmenil v tom zmysle, že som sa začal trošku viacej venovať umeniu. Umeniu. Je to také veľké slovo, nerad ho používam, kultúre. Tá básnička bola krátka, zniela: vyletel sokol, pršalo zmokol, prechládol zdochol. To bolo veľmi krátke. Každé ráno vidím letieť na dovlaky jumbo, musím si dať preto rám 10 kilov a sambo. Po tekile mám svaly veľké ako Rambo, kečom celkom stekilovaný. Dva tabulku bar majú vrtuňu aj s lampou, po ňou holé baby v noci odpalujú mambo. To je tanec pre mňa, tak neodídem s hambou, silou, rytmou zmietaný. Tekile je plný stôl, pozor, je to alkohol. Tekile je alkohol, čo s mužou robí Rambo, iba ja som od tekily skrúcaný. Poďme na tie vaše profesionálne začiatky, Fujarová show.
myslím, že to bolo s takými tými pánmi, s ktorými ste potom pokračovali aj ďalej. Takže ako to všetko začalo, ako to vlastne bolo, ako ste sa s nimi dostali do kontaktu? Neviem, či to nazvať šťastím alebo smolou, ale som presvedčený o tom, že to bolo šťastie, že som vtedy stretol partiu ľudí, ktorí boli zameraní na zábavný žáner. Aj keď vtedy sa to považovalo za trošku znesvetenie divadelného umenia, že niekto robí zábavu, že to sa nepatrí, že umelci by mali byť len dramatickí, chodiť s tými zamyslenými pokrčenými tvárami a pýtať sa, či byť alebo nebyť, ale my sme si jednoducho povedali, že chceme ľudí zabávať. To dosť zásadne ovplyvnilo aj môj ďalší vývoj. Keď k tomu pripočítame tzv. Zaškatulkovávanie slovenské, že keď niekto spieva a robí zábavu, už nemôže robiť herectvo. Zmieril som sa s tým, už s tým nebojujem, je mi to v zásade jedno. Robím to, čo ma baví a mám pocit to, čo častokrát prináša zábavu ľuďom a mám taký pocit, že v živote máme dosť dramatických chvíľ a život sám o sebe je dosť adrenalinový a ťažký na to, aby sme ho ešte zaťažovali nejakými ťažkými dramatickými témami, čiže mne vyhovuje to, že sa snažím skôr u ľudí vzbudzovať úsmev a ukázať, že život je krátky a treba ho využiť a treba sa vedieť baviť, usmiať a niekedy mám pocit, že vzbudiť v ľuďoch úsmev je oveľa ťažšie ako ich rozplakať. Takže stretli ste sa tam vlastne s Mírom Nogom, v podstate s ktorým ste dlhodobo potom tvorili nejakú takú dvojicu, ktorá nás všetkých zabávala. Cez aké tie, nie akcie, nechcem povedať akcie rôzne, ale zábavné programy ste prešli spolu, čo všetko ste spolu vytvorili? Ono je to dlhá história, ja to skúsim tak veľmi rýchly prierez. Na Vysokej škole muzických umení sme začali robiť zábavný program Fujarová show a neskôr rýchlo kurz Geniality. Boli to kvázi akoby študentské predstavenia, ale mali taký obrovský ohlas a úspech, že vlastne verejnosti vypýtala ďalšie reprízy a my sme vlastne začali pravidelne hrávať. Čo znamená aj pravdu povedať, pravidelne zarábať. Už ako vysokoškoláci sme mávali 15-20 predstavení mesačne a musím povedať, že vypredaných a s veľkým úspechom a to tak vykryštalizovalo takú istú partiu ľudí, z ktorej sa niekoľkými šťastnými a jednou nešťastnou náhodou, tou nešťastnou bola smrť môjho kolegu Pala Juráňa, s ktorým som začínal kedysi, vykryštalizovala dvojica Noga Skrúcaný. My sme vždy boli tímová partia, to znamená, my sme mali autorský tím za sebou, či už to bol najskôr Lani Janošov, potom neskôr Palo Juráň písal texty, no a potom Stano Radič, Jaro Filip, Rasťo Piško, Jano Snopko a tak. A tak sme vlastne v 90. rokoch tvorili s Mirom dvojicu zábavnú. To sa potom nejako tak v 2004. rozplynulo, skončili sme spolu robiť cyklické televízne programy, Miro sa začal venovať čiste len divadelnému herectvu a ja v zásade v zábave a tak nejako je to dodnes. Verím, že to nie je navždy a chcel by som s Mirom na budúci rok spraviť nejaký spoločný projekt, ak ho ukecám, tak verím, že niekedy v lete budúceho roku niečo dokopy dáme. Máte za sebou aj nejaké muzikály? Ako sa vám v nich pracovalo, tancovalo, spievalo? Obdobie muzikálu to bola druhá polovica 90. rokov a prvá polovica 0. rokov. Nová scéna Bratislava, Ľubo Roman to vtedy rozbehol a ja som rád, že som bol súčasťou mnohých tých veľkých muzikálov. Z tých úplne prvých spomeniem Grand Hotel, to bol jeden z muzikálov, kde ešte veľký orchester novej scény bol tzv. V jame, 50 muzikantov pod vami živých, to je naozaj veľká sila. Potom v rámci racionalizácie sa skrátka orchester novej scény zrušil a už sa robili muzikály na polovičné playbacky, to znamená muzika bola nahratá, spievalo sa naživo a to boli muzikály ako Klietka bláznov, Niekto to rád horúce, Donaha a potom neskôr Producenti. Takže som bol veľmi rád, že som mal možnosť spolupracovať s Jožkom Bednárikom, s Milanom Lasicom a s týmito v podstate velikánmi slovenskej kultúry a na to obdobie muzikálu veľmi rád spomínam. Dodnes nevylučujem, že by som ešte v nejakom muzikáli hral, ale priznám sa, v mojom veku už sa mi nechce prísť na jeden alebo dva výstupy, buď to bude hlavná postava, alebo budem radšej tráviť príjemný večer doma. Vy aj veľmi pekne spievate, to sa takisto vie o vás, máte bohatú diskografiu, ako som zistila. Čo je pre vás, alebo ktorá pesnička je pre vás taká naj, ktorú si vždy rád zaspievate a ktorá zase vás veľmi nebaví? Ja som dokonca tak v úvodzovkách pochválim sa, že my sme boli s Mírom aj bronzoví slávici svojho času.
Neviem, zvyčajne zvyknú speváci mať taký zvláštny pocit, že ich najväčšie hity akoby neznášali. Že to nebudem spievať, to, ak všetci to od nich chcú, ja s tým to nemám žiadny problém. Mne sa páčia naše hity, ktoré sme kedysi s Mírom mali, či už to bolo ten prvý detský Deťava Saharou, alebo potom Tequila Jumbo, v čase, keď som ešte nevedel, čo je to tequila, sme to spievali. Som nevedel, že chlapi v Mexiku už dokázali vypáliť aj kaktus. A potom to bolo Dievča z Tokia, Haraši mi z teba oko a nevieš oko ako, alebo Presburg Boys, to bolo Prachy sú prachy a Život taký krátky. Čiže bolo tam viacero hitov, ktoré by som naozaj veľmi rád oprášil v roku 2015 a skúsil ešte spraviť s Mírom také rozlúčkové turné. Všetky moje naše pesničky boli moje obľúbené. Niektoré boli skôr výpovedné, mali výpovednú textovú hodnotu a niektoré boli skôr zábavné a tanečné. Ja mám rád obidve tieto druhy pesniček. Obidva. Poďme teraz na imitovanie. Ako ste prišli na to, že viete imitovať a koho najradšej imitujete? Tak to bolo ešte na strednej škole, keď sme napodobňovali profesorov a robili sme si z nich srandu. Potom to boli rôzni herci, speváci a tak to išlo akosi prirodzene ďalej. Takže ja dodnes by som vedel napodobniť mnohých známych slovenských hercov alebo spevákov. A dodnes to využívam. Napríklad pesničky. Písničky Karla Gotta spívam pořád. Aj dnes asi dáme niečo podobné. Takže pri tých spevákoch je to ťažšie, že to treba vedieť aj zaspievať. U tých hercov, a keď spraví človek Hďusa Pátika, alebo Karola Poláka, tak to sa väčšinou dá veľmi, veľmi ľahko. U spevákov to takisto ide, len teda treba vedieť tú pesničku aj zaspievať. V prípade Karla Gotta treba tam dať aj tú Ačko, Bčko, alebo nebude aj niekedy aj Cčko. A pani dříve a jednou spal, a teď sváni vienu vám Lady Carnaval. Já kdysi kartám vášnivě podléhal, a teď už se modlím jen Lady Carnaval. Asi kází do mě křích nepoznám, tančí v bílých kamaších je můj pán. Život já bych za něj dal oba. Mám tě rád, mám tě rád. Šalalalalala. Spomínali sme tu už nejakú tú súčasnosť alebo plány vaše do budúcnosti, teda že chcete spolupracovať opäť s Mírom Nogom. Čo takéto akcie, ako je tá dnešná, pretože my sme dnes vo Veľkom poli, nachádzame sa nad ním Medzihoria. Častokrát sa vám stáva, že vás pozývajú na takéto akcie? Áno, stáva sa to a robím to veľmi rád. Väčšinou totiž sú tu veľmi vďační, žičliví ľudia, ktorí sa prišli zabaviť, ktorí za tým nič nehľadajú, žiadne filozofické odkazy, žiadne zášte, žiadne závidenia. Prosto prídu sem ľudia, pretože je leto, pretože sú so svojimi priateľmi, rodákmi a chcú sa zabaviť. A väčšinou býva veľmi dobrá atmosféra. Ja pevne verím, že tak bude aj dnes. Už teraz som zvedavý a veľmi sa na to teším. Máte pripravené pre Veľkopolčanov, všetkých tých, ktorí sú tu dnes, niečo špeciálne? Ja som si niečo predpripravil, to som musel dať hlavne v rámci pesničiek chlapcom zvukárom, že čo mi majú pustiť tie podklady. Nuž a ostatné sa vyvinie na javisku. Ja to väčšinou robím ako čistú improvizáciu v tom zmysle, že snažím sa vycítiť, čo ľudí baví, čo by chceli a podľa toho sa to vystúpenie odvíja. Takže nikdy nie je rovnaké. Môže sa stať samozrejme, že sa opakujú pesničky, že niekde zopakujem nejaký fórik, ktorý zaberá, alebo ktorý jednoducho je overený, ale väčšinou v globále to je improvizácia podľa toho, ako reaguje publikum. Je to vlastne taká spoločná hra a dúfam, že aj dnes večer bude príjemná a zmyslu. Ďakujem pekne, no ešte mám také dve otázočky. Jedna sa bude týkať, poznáte tento región tu? Boli ste tu už niekedy? Ja zase nepochádzam až tak z veľkej diaľky. Ten Trenčín predsa len by sme prešli 2-3 hory a sme tam. Ale chodím sem posledné roky veľmi často, pretože Partizánske nie je ďaleko odtiaľto. V Píle mám zase kamaráta, ktorý tam má chalupu a tiež som tam párkrát bol. Priamo v Veľkom poli som dnes poprvýkrát, aj keď som častokrát cez Veľké pole prechádzal, takže som si niečo málo o ňom zistil. A teším sa, že tu môžem byť dnes. Pevne verím, že už sa nám aj počasie vylepšilo a
Je to krásny kraj, tie lesy okolo sú nádherné, tak ako na väčšine Slovenska, a pevne verím, že ľudia budú rovnako milí a v útokách krásni, ako je tá príroda, ktorá vo Veľkom poli a v okolí je. No a keďže je čas letných dovoleniek, tak kde vy budete tráviť letnú dovolenku? Alebo máte vôbec čas na dovolenkovanie? Určite áno, to si vždy treba spraviť čas, aby sa človek úplne nezbláznil. My to tento rok máme trošku komplikovanejšie, pretože mama mojej priateľky si zlomila nohu, ona sa stará o otca, ktorý je imobilný, takže máme trošku problémy, aby sme to vykryli, ale chceli by sme určite ísť koncom júla niekde do Talianska na týždeň, lebo Taliansko je krajina, ktorú prosto mám hrozne rád a potrebujem sa vždy trošku nadýchnuť tej talianskej atmosféry, architektúry a všetkého to, čo s Talianskom súvisí. A slúbili sme, že v auguste pôjdeme na pár dní pozrieť priateľov do Chorvátska. A potom už začneme pracovať a teším sa ešte na jednu pracovnú dovolenku, ale to až v novembri na Zanzibar, takže chcel by som naozaj striedať prácu s dovolenkami, lebo ako neviem, kto múdry povedal, že od roboty aj kone kapú, tak ja by som sa celkom rád ešte dožil zo pár pekných chvíľ s priateľmi a všetkými ľuďmi dobrej vôle na Slovensku, ktorých pevne verím, že stretnem aj dnes večer vo Veľkom poli. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a prajem vám veľa pracovných aj osobných úspechov. Ďakujem. Hej, břízo bílá, skloň se níž. Dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid. Na vystúpenia. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš?